Čauky mňauky, zdravím vás Mišík a vítam vás pri 7. kole šachovej olympiády našho ženského družstva, kde v 7. kole sme nastúpili proti družstvu z Estónska. Tento zápas bol veľmi, veľmi napínavý a elovo sme boli v podstate veľmi, veľmi vyrovnaní. Na jednej doske sme boli trošku silnejší, na druhej naopak trošku slabší, ale tento v zásade taký veľmi dôležitý zápas sa nám podarilo vyhrať 2,5-1,5, čo náš ženský tím posúva na aktuálne fantastické, priatelia, 13. miesto v priebežnom poradí, čo je výborné, výborné. No a v ďalšom kole teda už musíme ale našim fandiť, aby sa dostali, keď už nie možno na konci turnaja do prvej peťky, tak aspoň priebežne do prvej desiatky. Srandujem. Poďme sa pozrieť na partie na štvrtej šachovnici. Hrala čiernymi naša Alenka Mrvová, medzinárodná majsterka proti FIDE-majsterke Trin Narva, teda družstvo Estónska proti Slovensku. No a poďme sa pozrieť práve na túto partiu, ktorá skončila remízou, kde sme teda mali drobnú výhodu cca nejakých 100 elo bodov, ale to zase nie je taká dramatická výhoda. Čo v podstate aj hovorí ten konečný výsledok remíza, ale ešte sme nevideli partiu, preto si ju najprv poďme pozrieť, čo sa v nej udialo. Dobre, máme za sebou v podstate nejakú fázu vývinu. Vidím, že dievčatá sa tak ako keby otáľajú s tým, že čo vymeniť, jak vymeniť. Máme tu jazdca na branie, máme tu pešiaka na branie, biela tak nejak akože poškuluje po pešiakovi na E6 s nejakými prípadnými možnými vidličkami, takže môžeme hovoriť o takom zaujímavom napätí v centre. Čierne ešte by potrebovala nejakým spôsobom dovyvinúť vlastne toho strelca, možno niekde do centra vežu dať na B8, na C8, otázka kam s dámou. Biela môže skúšať niekedy možno nejaké prielomy cez B4, ale musí si dávať pozor na tú diagonálu. Stalo sa veža B8, B4, fúha, to takto som si dobre typol tie ťahy. Jazdec na C6, takže čierna ustupuje. Jazdec C6 je taký jedovatý ťah, pretože vlastne je zrazu napadnutý jazdec a plus ešte aj pešiak na B4. Ale napriek tomu, teda počítač hovorí, že biela stojí lepšie, alebo má drobnú výhodu. Pravda je tá, že biele figurky sú aktívnejšie, na druhú stranu tá čierna má teda tiež dosť dynamiky v tej pozícii. Ja asi by som si nechcel úplne vyberať, že či biela alebo čierna prišlo B5, jazdec na E7. Toto už teda vyzerá ako keby na takú hrubšiu chybu. Jazdec na E7 prišlo dáma na E1. Dáma E1 je ako keby veľmi, veľmi dobrý ťah. Môžete sa pýtať, že prečo vlastne nezobrala toho pešiaka na E6 nejakou vidličkou. A to je veľmi dobrá otázka. A poďme sa na to pozrieť, že vezmem ho strelcom. No, určite asi nie brať, lebo by prišla vlastne vidlička na dámu. Ale aha, jasné, rozumiem. Po jazdec E7 visí stále ešte ten strelec, takže vlastne ja si to nemôžem dovoliť takéto paradičky. Hovorím, je tam tej dynamiky pomerne veľa v tej pozícii a dáma E1 vlastne je toho jazdca. No a samozrejme čierna nechce ho meniť, pretože by pustila dámu na C3 a zrazu by bol ohrozený aj ten vlastne král na H8 a hlavne takúto fantastickú bráňacú figuru nechcete odozdať, teda myslím tým strelca na G7 prišlo D5, XD5, XD5, strelec na C5, DXC4, dáma na E7, takže séria výmeň, CXD3, CXD3 a biela získala naozaj, že až by som povedal, že rozhodujúcu výhodu práve vďaka aktivite tých figur. Teraz vlastne nejde to strelec C3, aj keď ten jazdec visí, je veľmi prozaické dáma na H7 a to by bol šachmat, takže pozor na to, ten strelec tým, že by odišiel, tak by vlastne uvoľnil pole dáme, takže na toto si musíme dávať ako keby pozor, prišlo B6, napadlo toho strelca. No ale teda evidentne Alenka v ďalšom priebehu sa z týchto komplikácií dostala. BX A6, strelec krát A6, dáma D8, veža na D8. Veža na B6, séria výmen, lebo však lepšia koncovka práve aj vďaka voľnému pešiakovi, strelec D3, veža
na D1, veža BC8, stále teda počítaš túto úplne blikazu, Ivo, že biely stojí na výhru, čo je zrejme asi aj pravda, ale biela to musela nejakým spôsobom strašne pokaziť. Jazdec E6, išlo veža na C5, nechcem povedať, že ťah zo zúfalstva, ale už naozaj také, viem presne, ako to pomenovať. Jano Markoš to má vo svojej knihe Pod hladinou, myslím, že tam o tom písal, že keď už teda stojíte, povedzme, tak naozaj na pokraji prehry, tak skúste dávať súperovi ako keby veľa možností, do aj dobrých možností, ale veľa možností, a ideálne, keď povedzme mu naservujete 2, 3, 4 možnosti, pričom 3 sú úplne že vyhrávajúce pre vášho súpera, ale práve jedna môže byť nejaká buď prehrávajúca, alebo taká akože vedúca k nejakej záchrane. A toto možno Alenka takúto stratégiu zvolila, lebo naozaj ten biely tu má teraz akože veľa, veľa možností, pre ktorú sa rozhodnúť, jedna lepšia ako druhá. Toto máme takúto idličku dokonca, pešiak do dámy, no čo je lepšie? Jazdec na D8. A vyzerá, že si to zvolila trošku ako keby takú horšiu cestu a lepšie bolo teda zobrať tú väžu na C5. OK. No a tu sa teda Alenka zrejme trošku chopila šance, väža na C3 a prichádza ako keby druhá pomerne veľká chyba tej bielej, zase taký akože lákavý ťah väža na B8, pretože chcem odskočiť jazdcom a v podstate dokonca pohroziť, tak poviem, skoro matom na F7 napríklad, alebo ešte lepšie na E6. Teda chcem pohroziť matom, väža tu je, proste je to veľmi lákavé, ale vidíte, že pozícia zrazu je 0, 0, 0, a to práve vďaka tomu, že tuto prišlo strelec na B4, ja som si pozeral hodnotenia, takýto modré zvýraznenie na českom znamená, že to je brilliant move, tak to nazvali. Strelec na D4, král H1 bol šach, jazdec na G8, také pekné premiestnenie vlastne toho jazdca z H6 a šachovnice, blokuje teraz vlastne nejaké oťažné šachy, prišlo jazdec na E6, strelec na F6, väža na F8, LC4, jazdec G5, H6, jazdec na F3. Už zrazu tá partia je v podstate v rovnováhe. Strelec B3, väža D7, strelec na A4, takže už aj ten pešiak zmizol zo šachovnice. Možno sa s ním dalo ešte predtým postupovať, teraz už nie je na šachovnici, takže nemáme ako keby s čím hrať. No a dvojica strelcov môže byť veľmi, veľmi nepríjemná. Rozhodne dvojica strelcov je silnejšia ako napríklad jedna väža. Išlo strelec B3, väža A6, dokonca čierna sa dostáva do výhody, ale G7 opäť ďalší takýže excellent move, väža E8, strelec na F7, ale teda už aj tá čierna robí také, nechcem povedať, že chybí, ale v podstate vyrovnáva tú pozíciu. Možno pozrieme sa len zo zaujímavosti, že čo bolo z čisto technického hľadiska lepšie, nejaké väža na C7. No, myslím si, že z takého aj čisto ľudského hľadiska, keď ste jednoducho pod tlakom, teraz si uvedomíte, že sa vám vlastne podarilo vyrovnať tú partiu, možno dokonca stojíte kúsok lepšie, tak stále máte ešte takú ako keby ostrasenú ruku, takže pozor na to, väža B8, ale toto sú ako keby veľké chyby, ale opäť takého technického rázu, ktorý sa ako keby hneď nepretavia. Strelec na D5, aha, že možno asi s výmenou a potom pobrať tých pešiakov a hrať ako keby s pešiakovou majoritou. Na kráľovskom krídle prišlo väža na C7, väža B na B6, a znepríjemné zdvojenie tých väží, aby mohli otravať vlastne na tej 6. rade, prípadne aj toho čierneho kráľa. G5, FX, G5, HX, G5, väža na A5, väža C1, opäť akože excellent move. No, tak Alenka napokon z prehratej partie sa dostáva do v podstate úplne vyhratej. 6,8 výhoda, to je fakt, že brutálna. Král H2, G4, HX, G4, FX, G4 a zase sme v ovine. Jazdec E5, tak toto je šialená partia. Predpokladám, že Igor Štol, ktorý je kapitánom ženskej reprezentácie, keď sledoval tú partiu, tak musel byť jak na ihlách. Chvíľu dobre, chvíľu zle, potom vyrovnanie.
Ak tam teda, čo som počul, majú naozaj pustenú naplno klímu, tak to mohlo byť aj celkom dobre, lebo inak v takom nejakom teple, ako máme aktuálne tu na Slovensku, by to mohlo byť aj na taký drobný infarkt. Teraz ten strelec vlastne napadol obidve veže, strelec veža na B7, je napadnutý pre zmenu strelec na F7, aj so šachom by to bolo, strelec na C7, G3, veža na C2, šach, kráľ G1, jazdec H6, opäť sme v rovine, veža na C7, veža C7, jazdec G4, veža na C1, šach, tu iba taká kooperatívna varianta, ak by zobral, išiel by šach, zobrala by a mali by sme vlastne nejakú koncovku veže proti veže a strelcovi, do čoho asi tá biela chcela smerovať, veža C1, kráľ G2, veža C2, šach, jazdec F2, kráľ F6, veža A6. No, toto je náročná koncovka, lebo v podstate čierna už nemá žiadneho pešiaka a teraz biela to hrá, že kľudne vymení vežu a povedzme jazdca za jazdca a potom by to bola remíza. Najhoršia kombinácia by bola, keby sa podarilo napríklad nejakým spôsobom získať jazdca, teraz si akože tak fabulujem, že by sa podarilo získať jazdca a potom by sa tej čiernej podarila výmena veží a zrazu by sme mali takú koncovku, že matovanie strelcom a jazdcom. Schválne, Alenka, ak budeš pozerať toto video alebo dievčatá, vieš matovať? Vedela by si matovať? Ja viem, že áno. Hráčka tvojich kvalit duše, áno, ale asi sa nikto do toho úplne nechce dostať, hlavne na olympiáde, kde človek aj na online a pod nejakým takým menším možno stresom. Strelec na E6, kráľ F3, jazdec F5, G4, jazdec D4, kráľ E3, jazdec C6, veža na A3. Samozrejme, že to čierna skúša. Tu už teda hrá čierna maxim na výhru a biela na emizu, to aby sme vedeli, že o čo ide v tej partii. Strelec na C4, jazdec E4, šach, král E5, jazdec D2, strelec B5, veža B3, strelec A4, takže také chodenie hore dole, hľadanie čo najlepšieho pola pre figúry. Teraz tu mala čierna keby možnosť vlastne zahrať takúto nejakú vidličku, to nazvíme. Prišla by asi výmena. No a mali by sme tu spomínanú koncovku veža strelec proti veži. Pešiaka nepočítam, do toho by jednoducho tá biela asi dobila, keby chcela. Veža G2, král G3, král F4, pardon, jazdec E7, veža D6, šach, král G7, jazdec H4, veža F2, král G5, král F7, veža D4, strelec na C2, veža F4, OK, takže ideme úmyselne do výmeny veží. No a tu už stačí v podstate tej bielej iba vymeniť jednu ľahkú figuru. Jazdca, hoc za strelca alebo za jazdca, je to hneď emiza, prišlo jazdec G6. Už mala zrejme aj Alenka si toho plné zuby, už toto nechcela sa tuto niečím do niečoho zamotávať, tak dala šach. A vlastne táto koncovka je čisto emizová, lebo biela, čierna proste vezme pešiaka a so strelcom mat nedáme. Takže táto partia bola ťažko hodnotiť, akože tak nejak, že kto lepšie, kto horšie. Bolo to doslova, ale doslova, že ako na hupačke. A skončilo to aj emizo, teda asi zaslúženie pre obidve hráčky. No ale poďme na šachovnicu číslo 3, kde nastúpila bielými naša medzinárodná majsterka Svetlana Sučíková proti FIDE majsterke Anastázie Sinicine. Elovo veľmi vyrovnané superky, ale tu sa teda usmialo viacej šťastie na estonskú superku, ktorá partiu vyhrala. Opäť máme také domčekové postavenie a z tých partí, ktoré som teda mal možnosť doteraz vidieť, čo boli všetky, toto je myslím obľúbená výstavba Svetlanky. Možno by mohla skúsiť niečo iné, lebo je dosť možné, že superky sa na ňu už vedia vlastne nachystať. Zas na druhú stranu, ak je to jej otvorenie, v ktorom sa cíti bezpečne, dobre a má ho obohrané tisíckrát, tak možno je to aj dobrá voľba, alebo teda určite lepšia voľba, ako zrovna experimentovať s nejakými vecami, ktoré
človek nepozná, nemá vyskúšané. Strelec F5, E3, veža C8, veža C1, strelec E4. Stále sme v takej nejakej ako keby rovnováhe. V podstate obidve strany dokončili vývin, majú rošády, takže tu nemáme také šialenosti ako v 7. kole zápase mužov, kde teda k rošádam niekedy aj nedochádzalo. Strelec na A3, C4, jazdec na B4. Jazdec na B4, zobral strelec B4, jazdec D5, napadnutý strelec, dáma D2, takže ok. CxBTi najprv zobrala väžu, vložila, napadla dámu, výmena väži a XBTi dáma na C7. Tu sa zastaví na chvíľu, lebo čo mi ako keby prvé udrelo tak do očí. Jasné, hovoríme tu o nejakej možno hre figur, ale v podstate, ak sa toto nejakým spôsobom povymieňa, tak čo by mohol byť taký ten jazyček na váhach, je práve pešiaková dominancia čiernej na dámskom krídle, teda 2-1, a tu keď sa vlastne podarí tej čiernej vytvoriť voľného pešiaka, môže to byť nepríjemné, strelec na C5, ale uvidíme, či na tomto tá partia oskotala, alebo tam bola možno nejaká iná taktická vsúka. Veža na C8, veža C1, B6. Strelec na A3, už som sa zlákol, že vlastne teraz ten strelec je napadnutý a kam má ísť, lebo vlastne prichádza o vežu, ale tu bolo ešte teda tzv. Zacúvanie strelca na A3, aby tá veža bola pokrytá, dáma B7, veža C8, dáma C8, jazdec E1. Nevidím tu inak nejaké, že ponuky emis, to tu teda nezaznamenávajú, ale myslím si, že tu možno aj by som sa nečudoval, keby nejaká ponuka emisí prišla. Jazdec E1, SG2, jazdec G2, E6, strelec na B2, dáma C6, E4, jazdec na C7, F3, F5, AX F5, dobre, takže meníme aj pešiakov. Král F2, jazdec D5, bielej sa vlastne podarilo si spraviť voľného pešiaka, čo je síce pekné, ale čierna ho blokuje najlepšou blokovacou figurou, čo je jazdec. Plus je to blokovacie pole ešte aj na bielom, to znamená, že strelec vlastne ho nebude môcť vyháňať, jedine teda ten jazdec ho bude môcť vyhnať odtiaľ. Dáma E2 napadla B6, teda B5, jazdec E1, jazdec B4, jazdec D3. Možno ide do ďalších výmen, áno, vymenilo sa dáma D5, toho pešiaka netreba púšťať ani o jeden ťah navyše, akože v tejto chvíli by to aj tak hneď úplne nešlo, lebo visí ten strelec na B2. Ale nedávať žiaden priestor, aby sa voľný pešiak super a dokázal ozbehnúť. A navyše dáma v centre stojí pomerne ako keby aktívne a dobre, takže prečo nie dáma C3, H5, král E2, král H7, B4. Snaží sa práve tých dvoch pešiakov ako keby zablokovať tým bečkovým pešiakom. Dáma A2, dáma D2, dáma C4, šach, král F2, strelec H6. Napadnutá dáma C3, ide do výmeny dám. No, a toto máme teda zaujímavú strelcovú koncovku, presne ako aj počítač to hodnotí. Asi by som toto chcel hrať radšej za čiernych. Jednak teda tú pešiakovú prevahu na dámskom krídle, plus tí pešiaci na dámskom sú vlastne na bielých poliach. To znamená, že práve aj ten B pešiak môže byť veľmi ľahko ako keby napadnutelný, a to z rôznych pozícií. A tá biela ho bude musieť vždycky nejak brániť, lebo vlastne ten pešiak je v tejto chvíli nepohyblivý, je zablokovaný, kráľ G8. Vidíme rýchly presun ako keby kráľa a tu prichádza F4, prvá nejaká chyba, veľká chyba. Všetci pešiaci bieli sú vlastne zablokovaní na farbe strelca, alebo teda superovo strelca, aj keď to nie sú rôznofarební strelci. A naopak, tá biela, tá čierna má vlastne všetky pešiakov na bielej farbe, teda na opačnej farbe strelca. Toto je inak veľmi, veľmi tematická koncovka, dokonca tuto by som takúto nejakú pozíciu by som sa odvážil dať do nejakej učebnice koncoviek alebo strelcových koncoviek, naozaj veľmi pekná tematická. Strelec F8, strelec D2, ale E6, tu teda trošku si vymenili chyby medzi sebou. H4, ale D5, teda ja vyznačím tú cestu, ale sa úplne aktivizoval do centra a zablokoval vlastne
jednak postup pešiaka, ale hlavne blokuje na poli, nedokáže ho biely jednoducho nejako vyhnať a plus teda králi a útočná figura, alebo útočí na pešiaka na D4 a toho pešiaka bude môcť hlavne aj ten strelec napadať. A tu zrejme dojde k nejakému vytempovaniu. Toto bude úplne tematické vytempovanie, strelec na C3. Čo bolo lepšie, strelec na F2. Strelec F6, strelec E3, strelec D8, strelec B2, strelec B6, strelec C3, strelec D8, strelec D2, B6, C3. Tu asi by bola remíza, ale veľmi, veľmi teda náročné tempovanie a Svetlanka zvolila nesprávne pole pre toho strelca, lebo išlo strelec na F6. A teraz vlastne ten strelec nemôže odísť z diagonály alebo z poli A1, C3, lebo by prišla o pešiaka na D4, to znamená musí zacúvať povedzme na B2. Ide strelec na D8, ono dokáže dokonca aj z boku ako keby napadnúť. Strelec C1, aha, prišlo A5, ok, tak takto. No a títo keď sa vymenia, tak vlastne to bude úsek. Nie len teda, že toho pešiaka tá biela nevie napadnúť, ona sa s ním ako keby hneď neozbehne, ale vlastne ten strelec hneď ide a ohrozuje týchto pešiakov zozadu a to je naozaj už úsek potom. No a biela vlastne, ak by išla nejakým spôsobom keď, tak ešte si vlastne oslabuje a ide o toho pešiaka na D4. Škoda, lebo tu bola remíza doslova ako keby na dosah, ale vidíte, 48 ťahov alebo 47 ťahov sa snažíte, je to v podstate vyrovnané a potom vlastne v takej nejakej učebnicovej koncovke jednoducho zle spočítate alebo to tempo jednoducho nenájdete. Toto muselo zaboleť, ale poďme teda k veselším, pretože na dvojke a jednotke sme vyhrali a konkrétne teda na dvojke hrala naša Zuzka Hagerová, medzinárodná majsterka s čiernymi figurami proti Margaret Olde, to je ženská medzinárodná majsterka. Elovo mala Zuzka nejakých 50 bodov viacej, ako som na začiatku, tieto zápasy boli veľmi, veľmi vyrovnané, ale teda tu sa usmialo na šťastie, alebo teda usmialo. V šachu moc šťastia nemáte, buď to ide, alebo to nejde, respektíve buď to dobre spočítate, alebo to nedobre spočítate. Našťastie sa spoliehať pri šachu neodporúčam. Je dobré mať šťastie, ale spoliehať sa na ne o tom fakt neodporúčam. Strelec na G5, A6, A4, veža C8, král H1. OK, takže opäť sme po nejakej tej úvodnej fáze vývinu. Čierna vlastne obsadzuje, alebo snaží sa obsadiť centrálne stĺpce. Biela teraz ustupuje kráľom na H1, poviete si, že o čo ide. Môže to byť nejaká taká buď profilaxia a zároveň aj vlastne možno plán z F4 pretlača teoreticky nejaké E5, F5 a snaží sa rozbiť buď to centrum alebo to kráľovské krídlo čierneho, dáma na C7, jazdec C4, jazdec E5, výmena, F4, presne tak, aj to prišlo. V podstate je to taký profilaktický ťah, ešte sa vrátim k tomu kráľ H1, pretože ten strelec niekedy naozaj sa môže dostať na D4 a vlastne mal by tu hneď nejaký šach, alebo prípadne aj dáma z B6 by mohla potom šachovať, ak by zmizol ten pešiak z C5. Takže kráľ H1 je vždycky také užitočné. No a zároveň tá biela môže mať aj plán vlastne zdvojiť veže na F2, na F1 a aby v podstate sa tá veža na F2 nedostala do také nejaké nepríjemné väzby. Takže už si ako keby tak vopred chce predchystať ten útok veža E na E8, E5. Presne vidíme ten postup rozbíjania toho centra, čo som naznačil. Páťa ho dozadu, DX E5, FX E5. Teda biela to hrá jednoznačne na centrum. Veža E5, strelec na F4. A aj keď tento ťah vyzerá veľmi dobre, lebo dostáva ako keby tú dámu s vežou do väzby, no aj čierna dáma, biela dáma je napadnutá, takže hneď ju aj BE zobrala na C7, výmena, taká zaujímavá výmena dám. Veža krát B2,
No a veža sa dostala na D-E-A-D-U a tuto môže začať čistiť a už zase máme v podstate pešiakov, ktorý sa môže ozbehnúť do dámy. Ešte teda ten D-čkový pešiak tu môže byť dosť nepríjemný, D6 biela s ním aj hneď postupuje. Našťastie teda čierna má pole pod kontrolou, pole D7, pretože vežou na D8 nemôže ísť, práve stojí ten strelec, veľmi nepríjemný jazdec D7, ako sme hovorili v predchádzajúcej partii, jazdec je najlepšie blokujúca figura, plus biele pole, strelec je na čiernom. Dávam tento motív alebo obrazec takto špeciálne do pozornosti, každý si z toho vezmete svoje. Jazdec D5, veža E8, jazdec na E7, šach, král F8, veža AB1, C4, tá veža je kritá, netreba sa o ňu bať. Naopak, treba aktívne hrať, jednoducho čierna tu má tiež čo povedať na tom dánskom krídle a netreba čakať, že sa partia vyhrá sama. Prišlo A5, C3, takže hrozba na druhej strane. No a toto je zase taká, ja sa tu tak zastavím na chvíľočku, zaujímavá situácia, lebo sme v koncovke a mohli by sme hovoriť o slabosti kráľov, ja budem hovoriť o sile kráľov. Obidvaja sú síce zašprecovaní, ale z hodou okolností teda ten biely je kúsok ďalej, lebo on je úplne v rohu, ten král čierneho je vlastne na F8, takže môžeme povedať, že ten čierny král je ako keby aktívnejší a plus teda rozi priamo zobrať, vezme a môže to zobrať povedzme aj králom. Prišlo G3, strelec na C3 napadla väžu, väža na C2, F6, král G2, král F7, král F3, F5, král na E2 a opäť dám do pozornosti jednu cestu, tak ako si spravila biela takzvané okienko, tak ja iba vyznačím cestu toho kráľa a naznačím, akej farby má alebo na akom poli má čierna strelca, teda pohybuje sa po bielých poliach a máme čiernopolného strelca na druhej strane. Opäť taká zaujímavá schéma do pozornosti, ak by ste chceli nejakým spôsobom sa tomuto venovať. Strelec na D6, teraz ten strelec vyzerá, že je napadnutý, ale samozrejme treba si všimnúť aj tzv. Oťažný šach. Išlo král D1, veža E5, jazdec na C3, takže zlikvidovali sa tí voľní pešiaci. Strelec na C7, ale vlastne pri tej kombinácii tá čierna získala figuru, hop, figuru, plus má o 3-5 o dvoch pešiakov viacej. Už o ďalšieho, hop, hop. Ani sa nehambila. No a toto je už úplný koniec. Tu už tá biela rezignovala, alebo sa teda vzdala. Veľmi pekné technické prevedenie od Zuzky Hagerovej. Možno nebola úplne spokojná so svojou partiou, že tam niekde videla nejaké drobné chyby. Ale celé to bolo také akože z praktického pohľadu hráča také jednoliaté a plus to mala aj pod kontrolou, čo je podľa mňa veľmi dobré na takú psychickú pohodu. Niekedy to možno vyzeralo dramatickejšie, ale určite, aspoň ja som tak vnímal, že čierna napriek tomu, že tá biela tu mala nejaké taktiky, tak tá čierna to mala v podstate stále pod nejakou svojou kontrolou, takže verím tomu, že bola psychicky v pohode a v podstate mohla sa naozaj že plne koncentrovať na nejaké prepočty a hľadanie plánov. Výhra Zuzky Hagerovej na druhej šachovnici a druhá a ďalšia Zuzka na jednotke, Zuzka Borošová hrála bielými figurkami proti Maj Narve, obidve sú ženské veľmajsterky. No a tu sme zaznamenali veľký úspech, pretože estónska súperka čiernymi figurami má cez 2400 Elo bodov, teda mierí zrejme aj k titulu IM. A toto je už pomerne slušný rozdiel na tomto hráckej úrovni. Ale tak ako poznám Zuzku Borošovú, tak ona je veľká bojovníčka a tipnem si bez toho, aby som tú partiu videl, že niekde ju tu ošmelila na taktike. Ale je to iba taký môj tip, uvidíme za chvíľku. Strelec na C5, jazdec B3, strelec B6, dáma E2, jazdec G na E7, strelec E3, rošáda, D5, jazdec na B5. Tak, máme tu opačné rošády. Je jasné, karty sú rozdané, že
o Emizu tu nešlo ani jednej a obidve boli teda nachystané na ostrý boj z LS na D7 alebo B1. Opäť dávam do pozornosti profilaktický ťah, tak ako sme ho spomínali v predchádzajúcej partii, kde to spravila biela s tým plánom zahrať F4. Tak pri takýchto opačných rošádach a pri veľkej rošáde býva veľmi často kráľ B1 alebo kráľ B8. Z dvoch dôvodov, ten kráľ vlastne kríje pešiaka na A2, prípadne na A7 a zároveň vlastne, keď ste si všimli, čierna nemá na C-čku pešiaka, to znamená, bude sa snažiť vežou obsadiť C-čkový stĺpec, no a ten kráľ vlastne odchádza preventívne z nejakého možného útoku, ktorý tam síce ešte nie je, ale keď tam už bude, môže byť neskôr odtiaľ uteka. Takže opäť tu máme taký profilaktický ťah v týchto štruktúrach A5, jazdec na C5, strelec na C8, jazdec na A4, krásne vyblokovaný tento pešiak. Tí jazdci tu síce stoja tak na okraji šachovnice, ale nie vždy, keď stoja jazdci na kraji šachovnice, to je zlé. A v tomto prípade je to aj esteticky pekné a zároveň aj účinné, pretože tými jazdcami sa vlastne podarilo tej bielej doslova paralizovať celé to dámske krídlo čiernej, čo je samozrejme úplne super, lebo dvomi figurami vlastne blokuje, povedzme si, 4 figury čierne v tejto chvíli, čo je veľmi, veľmi efektívne. Strelec E3, dáma E3, D4. Dáma D2, E5, strelec na C4, jazdec na A7, C3, strelec D7. Samozrejme, čierna sa snaží o výmenu a zlikvidáciu tých blokujúcich jazdcov, dáma E2. Príde, vezmeš jedného, príde druhý jazdec G6, CX, D4. Tu je zrejme nejaké taktické, drobné taktické pochybenie. Miesto CX, D4 možno bolo lepšie zahrať G3, aha, aby ten jazdec s tempom nenaskočil na F4, takže takéto niečo si vložiť. Pozícia je inak stále v rovnováhe po CX, D4. Ona teda zobrala na tom B5, možno bolo lepšie vložiť to jazdec F4. A nie. XD4 bolo správnejšie, veža HE1, dáma na G5, OK, tak takýmto spôsobom si to predstavuje počítač, ale hovoríme o možno iba inom pláne, SB5, každopádne obidve hráčky mali zrejme úplne niečo iné na mysli, ako to, čo nám tu blika počítač, a to je vždy tiež dobre na to nejak tak mysleť, ak používate počítačové analýzy, že vám hlási mínus, i plus, i a podobne. Dôležité je skúsiť sa na to aj tak pozrieť optikou nás, smrteľníkov, hráčov, že asi aký tam bol ten plán, na čím uvažovali tí hráči, pretože ten počítač naozaj počíta, preto sa volá počítač, ale ľudia rozmýšľame skôr tak ako keby v nejakých takých obrazcoch, plánoch a podobne, až keď teda samozrejme ide na taktiku, tak počítame G3 dáma. D6, B3, aby si zafixovala toho jazdca. Dáma na B4, LS, D3, jazdec E5, dáma na E1. Teraz trošku sa Zuzka dostáva pod taký mierny tlak, už aj ten počítač to hodnotí za tú čiernu ako keby tak lepšie. A pravdu povediac, pozícia čiernej sa mi páči viacej, predsa len dve najďalej vzdialené biele figurky sú pešiak na E4 a jazdec na kraj šachovnice na A4, dáma na D6, F4, no a to je to, čo hovorím, že Zuzka je veľká bojovníčka, tá sa len tak ako keby, nie že nezlakne nejakých rozieb, ktoré tu ešte nie sú, ale práve naopak ide aktívne do protihry, napadá hneď jazdca, jazdec D3, veža D3, B5, napadnutý jazdec na C3, nemožno ho zobrať, lebo visí dáma, takže taký vtipný ako keby ústup jazdec na D5. A všimnite si z kraja šachovnice, ako sa ten jazdec dostal na krásne centrálne pole, kde navyše môže niekedy akože vyskočiť na šachy, či už cez E7, alebo možno niekedy aj nejaká obeť na F6, ale to uvidíme, či sa vôbec niečo také stane. Veža B3, jazdec C6, F5 a už tam možno ide to ako keby láma cez koleno. Veža A3. Veža A3, dáma A3, dáma na C1, safety first, dáma F3 nechce meniť, veža E1, treba samozrejme pokryť takéhoto pešiaka dôležitého, jazdec E5, F6, priatelia, hovoril som,
A tu je dôkaz, že Zuzka naozaj, ja by som sa už teda tuto počítal vidličky a tiekol by zo mňa pot. Zuzka takéto veci nepovažuje za hozby, naopak je hozby vytvára, takže F6, ideme do predu. Gx F6, dáma F4, dáma D3 šach, král A1, jazdec na G6, napadnutá dáma na F6, dokonca takto pekne to zoberá, ale teraz vlastne ten jazdec, ak by odišiel, tak tu hrozí dokonca jednoťahový šachmat, pozor na to, veža na C8. To je, mne sa strašne páči tá partia, že proste čierna tu, akože naozaj na toho opusteného kráľa ide všetkým, čo má. A prvé, čo by mi napadlo, že ako sa tu nejak stiahnuť, skrčiť niečo, aby som náhodou nedostal mat? Nie. Vôbec si to nevšímam, idem dámou na G5. Inak pozor, dáma G5 zase není akože úplná blbosť. To, ona, dáma G5 je taký multifunkčný ťah, jednak teda tá dáma sa vie vrátiť do obrany, bráni pole na C1, teda vniku, možný vnik veži. Ale plus tá dáma teda útočí aj na čierneho kráľa, plus hrozí vlastne veľmi konkrétna vidlička na kráľa a na väžu. Ten jazdec nemôže brať, lebo je vo väzbe. Plus vlastne tá dáma uvoľňuje pole tomu jazdcovi, aby mohol dať čak. A plus tá dáma tým, že robí tú väzbu, tak je tu aj jednoduchý plán H4, H5 a zobrať toho jazdca možno niekedy. Veža A8, veža C1. No a vidíte, že práve takouto rotáciou rôznych ťahov a toho, že vlastne Zuzka nejak nepodláhla tomu, že teraz treba sa nejak zúrivo brániť, lebo aj počítač túto pozíciu hodnotí ako 0,00, nič, tak čierna vlastne robí dve chyby za sebou a to Zuzka, predpokladám, už využila. Dáma E2 je prvá taká akože nepresnosť. Jazdec F6, šach si dáš do prehrášky, ale H8 a to je presne tá druhá chyba. Tu zrejme, pozrieme si ešte, čo hovorí múdra hlava, mali skráľ G7. Jazdec H5, čach, dobre. A keby šiel kráľ G8, aha, že dáma D5. No, to sú akože ťažké ťahy. Minimálne teda by tu mohla mať nejaký väčší šach, ale s tým sa asi ona nechcela uzmieriť. Kráľ H8, dáma na D5, takže dáma D5 anyway, napadla, Beozy v podstate teraz zoberá tú väžu, väža A7, no, ale púšťa dámu aj niekedy možno na D8, samozrejme tá väža išla jednak kvôli tomu, aby bránila aj pešiaka na F7, ale zároveň vlastne tá väža aj stále je v útoku na A2. Tá dáma na D5 ešte teda poviem, že nestojí len tak na D5, ona okrem toho, že má nejaké útočné chuťky, má hlavne aj obranú funkciu, pretože biele hrozí vlastne jednoťahový mat, ak by tá dáma na D5 nestála. Jazdec H5, veža A2, dáma A2, aha, tak toto vymyslela dáma H5. To znamená, že čiernej už začalo teda lepiť, už pochopila, že je zle, aj rozhodla sa dať kvalitu, ale za to, aby zničila vlastne toho jazdca na H5, ktorý tam bol naozaj, naozaj veľmi nebezpečný a vytváral matovú hrozbu pre toho čierneho kráľa. Dáma na F7, no ale v tejto chvíli má teda biela kvalitu viacej. A keď to tak obrazne poviem, nebude to iba na šachovnici, ale podarí sa jej tú partiu aj vyhrá, to znamená, tá kvalita bola aj niekde inde. Dáma, kráľ B2, veža F6, jazdec G5. Už len teraz sa snažiť tie figury čo maximálne zaktivizovať, niečo prípadne odobrať, ideálne pohroziť nejakým matom. Toto je vlastne v tejto chvíli plán tej bielej. Dáma D4, výmena dám. OK, a sme v technickej koncovke s kvalitou a pešiakom viacej, jazdec F3, dobre, a tu už naozaj iba hovoríme o technickej realizácii. No a ešte také akože vtipné odchytenie jazdca, chcel som povedať konia, ale niekto z vás by mi mohol utrhnúť ruku. Jazdec v podstate má skoro všetky polia zabrané, jedne na H2 môže ísť, kráľ hneď aj ohrozuje, jazdec H2, jazdec F2, šach, kráľ G2, kráľ G6, veža B6, jazdec B5, bum bum bum, kráľ F3, jazdec F6,
F6, G4, kráľ G6, veža A5, H6, kráľ F4, kráľ G7, veža A7, šach. Veľmi metodicky, veľmi krásne to hrá Zuzka a kráľ na F5, s tým, že vlastne tak hrozí aj kráľ na G6 a potom s následným matom, dokonca aj v takejto koncovke. No, okrem toho, že teda Zuzka túto partiu vyhrala a dievčatá zvíťazili na Estónskom 2,5, 1,5, tak táto partia sa mi veľmi, veľmi páčila a páčila sa mi hlavne po tej technickej stránke, to je jedna vec, ale čo by som vyzdvihol a čo by som aj vám dal do pozornosti, to je taká tá Zuzkina odvaha, na, o ktorej som aj hovoril počas partie, že častokrát stála doslova jeden krôčik od toho, aby dostala mat, ale ona vlastne vedela hľadať ťahy, ktoré boli jednak svojím spôsobom obrané, ale zároveň boli aj veľmi, veľmi nepríjemne útočné. To znamená, útok je najlepšia obrana a práve túto partiu by som zaradil do tohto takého pomyselného šuplíka. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, určite tieto videá lajkujte, odoberajte kanál, komentujte, sledujte, ja sa teším na vás pri ďalších videách a pozdravujem vás. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.